sú tie telefóny? Kde sú tie prikátka? Toto musí byť vidno. Áno, presne tak. Ak si to tu môžeme rozsvietiť spolu s vami, urobíme si tu také hviezdičky, také hviezdnaté nebo. Žiar, ukážte sa, nech vás vidíme. Poďme na to. Jeden malý aniel sa so mnou hrával. Dopadol som zle, mal som srdce rozbité. Vždy novým šípom do kopy mi ho dával. Vravel to nič všetko, čo bolí, raz pominie. Pravdu mal, to každý pochopil, až keď odišiel a už sa nevrátil. Pretože čo? Nechal mi tu teba, už nie som sama a ty nie si sám. Úplne úžasné. Naučil ma nebáť sa toho, že opäť to bude len klam. Ty vieš, že ja ti verím, že nás dvoch už nič nerozdelí. Ja ťa ľúbim, stále ľúbim, viac a viac. Tak to bola tá pôvodná verzia, ešte z roku 92. A teraz môžeme prejsť k tej známejšej, ktorú poznáte aj vy, aj so špeciálnou spomienkou na Barberu. Takže si to vychutnajte, užite a môžete sa s ňou rozlúčiť spolu s nami. Takže Maduár, Barbara Haščáková, aniel. Thank you.
Dámy a páni, tento potlesk je od vás, Barbare Haščákovej. Nech sa páči, Baduár a Anjel. My vám ďakujeme veľmi pekne, že ste boli toho súčasťou. Pardon, trochu sme sa pozabudli pri tejto spomienke, je to predsa len také trochu nostalgický, emotívny, silný moment. Áno, pome, dobre hovoríš, ale ešte so životom sa spája nielen pome, ale aj uvedomme si. A Juraj k tomu môže niečo povedať. Áno, to, čo je vlastne, čo si človek tak uvedomí pri tejto skladbe, je naozaj to, že mal by si človek užiť každý jeden moment, ktorý tu má na tomto svete, pretože nikdy nevie, kedy príde jeho chvíľa. A neviem si predstaviť lepšiu skladbu, ktorá by vyjadrovala to, ako precítiť ten aktuálny moment, nezaoberať sa tým, čo bolo včera, alebo tým, čo bude zajtra, ale vnímať to, čo je dnes tu a teraz. Tak ako my vnímame vás tu spolu s nami, tak my máme k tomu jednu naozaj vynikajúcu skladbu a tá má názov. Z autorského pera mojho mladšieho brata Juraja Matinka z roku 2010 skladba má názov Náš čas.